by sme nemali dávať a priorné súdy a povedať, že toto je to, čo nás zbaví všetkých starostí sveta. To krásne bolo vidno na tom očkovaní, ktoré malo byť tou atomovou, teda testovaní, ktoré malo byť tou atomovou zbraňou a samozrejme to vybuchlo. To bolo to isté, keď sa povie, že očkovanie nás ochráni, že to je tá sloboda a ukazuje sa, že to nie je celkom pravda, pretože ten variant nový môžu prenášať samozrejme aj očkovaní ľudia. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže buďme troška opatrní, používajme normálny svoj vlastný zdravý rozum a budeme sa vedieť vyznať v tej spleti tých informácií, ktorých je teraz naozaj strašne, strašne veľa. Ale snáď taký posledný message by som chcel povedať, že ľudia majú pristupovať s otvorenými očami k riešeniu svojich vlastných problémov, ale čo sa týka lekárskeho stanoviska, to aj v súčasnosti funguje tak, že v zásade to rejím, bez toho, aby pacient, a keď picháte niekomu niečo, tak je pacient, súhlasil s tým, tak to nemôžete urobiť bez toho, aby ste ho nepoučili o všetkých možných rizikách, ktoré tam existujú. Takže keď si idete urobiť jednoduchú operáciu alebo čokoľvek do nemocnice alebo do ambulancie, musíte súhlasiť s tým, čo sa robí. Takže toto majme na pamäti.